Na papieri je to len parcela, ale zrazu, keď tu stojíte, tak číslo cez 1000 m2 dáva úplne iný rozmer. Nie preto, že je väčšia, ale preto, aké možnosti ponúka. Na konci ulice v obci Vysolaje sa nachádza pozemok s výmerou 1023 m2. Rovinatá časť je pripravená na výstavbu rodinného domu. Ešte zostáva dostatok priestoru na krásnu záhradu, pestovanie, sad alebo jednoducho miesto, ktoré môže byť aktívnym oddychom v prírode alebo relaxom pre celú rodinu. Na pozemku je vybudovaná vlastná vrtaná studňa, prístupová cesta je obecná. Obec Vysola je obklopená prírodou, ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, vrátane obchodov, služieb, materskej školy, základnej školy. Nachádza sa v blízkej vzdialenosti miest Považská Bystrica a Fuchov. Súčasťou širšej lokality je aj moderné dopravné prepojenie. Vďaka nemu je zabezpečené rýchle a pravidelné cestovanie, s ktorým sú okolité mestá na dosah ruky za pár minút. Na obliadkách často hovorím jednu vec. Pozemok sa nekupuje podľa fotiek. Kupuje sa podľa pocitu, ktorý na ňom máte, keď sa nám postavíte. Ak je toto miesto, ktoré je vhodné pre váš domov, rodinu, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si obliadku čo najskôr. Teším sa na stretnutie s vami.